Tam je niečo? Nič tam nie je. Tam niečo je napreté. Nechce to ísť. Nejde to? Nechce to ísť. Počkaj, ukáž to. Nejde to. Otvoril som to. Počkaj, koľko, však ty si to zlomil úplne. Čo som zlomil? Počkaj. Takto by chcel otvoriť. Čo, takto? Je tak. A ja? Počkaj, čo je to tak? Tak. Počkaj, ne. No? To musíš otvoriť. Čiže do tej strany, Áno. hej? Je to veľká piča. Otvoril si to? Dobre. No, už je vložená.